ďalšieho videjka a v tomto videjku vám ukážem, ale máme tu proste haul. Áno guys, po dlhej dobe tu proste máme haul. Ja si myslím, že poďme na ňo. Ľudia, ešte jedno upozornenie. Toto videjko bude skoro celé iba o korytnačkách. Lebo na dovolenke, keď som bola, tak som bola na takej časti, kde proste bol korytnačí ostrov a proste v stánkoch sa predávali iba korytnačie veci, proste boli veľmi populárne korytnačky. Takže poďme na to. Ako prvé, čo na záver, tu mám mám korytnačku plišáka. Proste musela byť rúžová farba, lebo proste I'm just a girl. Bolo tam aj viac farieb. Bola tam aj klasická, zelená, ale bola tam aj iná, ale ja som proste chcela túto. Čo som mala? Som proste chcela túto. A je tam ešte napísané takto pekne Zakynthos. Akože je veľmi mäkká a takto sa jej dobre proste takto objíma. A je veľmi dobrá ako aj vankúš. Ako ďalšie tu mám zase tento kvetinkový zelený štípec. Je mega krásny a strašne sa mi páči proste. Bolo tam aj veľa výberov, ale polovicu zo štipcov som už mala, takže som si vybrala tento. Je mega pekný a úplne tá farba je krásna. Najprv sa mi nepáčilo, potom sa mi začalo ľúbiť, už keď som si prezerala viac tie štipce. A ešte tu takýto drahokam, alebo nemám k tomu proste nazvať, ale drahokam. Hlavné je to, že sa mi páči. A mám pláne si ho aj zobrať do školy. Potom ako ďalšie, tu mám takýto prívesok s takouto peknou rúžovou korytnačkou zase. Proste ja nemôžem za to, že mám rada rúžovú. Je to takýto plíšak a je to veľmi pekné a mám pláne si to dať na kľúčenku, ktorú nosím do školy. Že tam mám čip a kľúč a tak ďalej. Ako ďalšie mám zase takéto krásne pero. Chcela som takú peknú ľahkú farbu, ako je napríklad táto. Nechcela som nejaké tmavé alebo takú farbu, proste chcela som takú dobu veľmi pekná. Práve, že je toto guličkové pero a je to dobré, lebo už teraz sú piatačka a proste my už moc nebudeme používať také gumené pero, že proste môžeš vykonať, keď sa pomôžeš, ale pekne zaškrtávať. Takže ja si myslím, že toto sa fakt hodí. Potom ako ďalšie, tu mám takýto ďalší prívesok korytnačky. Je veľmi pekný a zaujal ma tým, že je to proste takáto nakreslená 3D plášť a mega je to pekné. Akože aj to mám pláne si niekde dať, ale už neviem kde, keď tašku mám plno príveskov. Nechcem si úplne až moc prejednať. Toto si idem dať do mojej kľúčenky, takže ja sama neviem, kde si to mám dať. Potom tu mám takýto krásny modrý náramok. Je veľmi pekný a zaujal ma tým, že proste je tu toto nakreslené alebo urobené, ja to mám proste nazvať. Je to také 3D a mega sa mi to páči takto. Je to pekné. Takže tak. Potom tu mám zase takýto ďalší korytnačkový náhrdelník, či náramok. On zase takto nejako vyzerá, je to pekné, ale jedna vec, čo sa na nej nepáči, je, že je tam málo korálkov. Poviem pravdu, to by som asi napravila, lebo pozrite sa, toto je troška málo, ale veľmi sa mi páčilo, tak som si ho proste musela zobrať. A máme tu posledné dve veci, guys. Ďalšia je tento Majestic od nášho hotelu náramky. Keď sme proste prišli na hotel, tak nám dali tieto náramky a potom, keď sme dneska už o nejaké 6. 5. o 5. nám ich dávali dole a oni sa nás proste opýtali, že či si my chceme nechať, takže hej, tak som si to nechala takto ako pamiatko, trošku sa mi to tu už tak lúpe, ale už to asi nebudem mať. Takže sa to už nebude vôbec lúpať. A potom ako poslednú vec, čo je úplne čerešnička na torte, je tento krásny prsteň. Je to proste takýto pekný zlatý prsteň s takouto peknou korytnačkou. Mega sa mi proste páčil. Ja neviem prečo, ale poslednú dobu som si strašne obľúbila takéto prstenie nosiť. Neviem prečo, ale I don't know. Ľudia, pozrite sa na to, aké je to krásne. Že je to cutie? Napíšte do komentárov. Poviem pravdu, z toho som bola asi najviac nadšená. Neviem prečo, ja som divná, ale to je proste jedno. Ľudia, to je
všetko z tohto videjka. Budem rada, keď fakt dáte like, odber, zvonček proste a pošlete svojim kamarádom môj kanál, aby ma sledovali. Lebo fakt, toto videjko mi dalo celkom zabrať, že všetko si prichystať, ako to mám povedať. Urobila som si menší zoznam, takže tak. Napíšte nejaké pekné